ráno. Takže máme 4 hodiny ráno. Paľko nám už spinká. Niekde tam je. A my sme na ceste do Maďarska. Vonku je už vidno. Neviem, či my už spíme, alebo ešte spíme, asi ešte. No, Paľo, povedz nám, kde sme. No, neviem, niekde v prdeli maďarskej. Ako je možné, že nevieš, kde sme? Lebo je to stále rovná a rovná cesta. A ty spíš, si chcel povedať. Ale mi je dobre. Ale my sme blízko pred slovinskými hranicami. Na Vecku. Paľo, povedz niečo do videa. Povedz, neviem, či ťa kamerujem, ale... Už mi nekameruš, ja som bez trička. Ale to môžem zriadiť, čo si? Bože, takže tak môžem vidieť. Keď budem bez trička, tak je to... To je v pohode. Ten zadu ruku nestačil. Tak aktuálne sa nachádzame v Benátkach. Počkaj. Malý sa skloníme, malý menší, najväčší. Fajn, tak to ľudia fakt pochopia, no. Čo máme po ľudí? Po ľavej strane? Po ľavej strane vidíme most a za ním je voda. A Benátky? Taká je tá voda, ako je vpravo. Kde sme práve boli. Jaké Benátky? Tamto nie sú Benátky, tam mohli. Benátky sú 50 km za nami. Benátky sme už dávno prešli. Áno, ale... Pali, sú to Benátky, poteš sa. Ale dnes ja ťa odfotím pri tých. Ale určite to bude nejaká ďalšia Venezia. Nie, toto sú Benátky. Z druhej strany, my sme obišli Benátky. Aha, dobre. My sme obišli Benátky na okolo a teraz sa do nich vracame z tretej strany. Z ktorých sme išli, vidíš tam hore. Tam je ten most. Dobre. A až na to, že už sme dávno pod nimi, ale nevadí, ideme teraz zase okolo nich. Keby niečo. No a kto by chcel vedieť, tak v Benátkach je parkovisko za 32 eur. Hej, takže je. Treba ho vyskúšať určite, lebo stojí za to. A má hoďku. V podstate aj za pol hodinu, hej, že je to úplne jedno. Hoďka sa nám zmenilo počasie. Ale aspoň je príjemný vzduch. Tam vonku. Tam vonku je príjemný vzduch. My ho síce necítime, ale... Ale vieme. Ale vieme, že tam vonku je. Prichádzate do cieľa na ľavej strane. Good evening. Ale po taliansky. Taliansky, ja som Talian. Buongiorno. Buongiorno. No. My sme tu dorazili. My sme dorazili veľmi divnými cestami, ktoré moja navigačka vôbec skoro nepoznala. Ale dorazili sme... Rimini. Na Rimini. A vraj tam vzadu je more. Vidíš, prečo je to verejná pláž? A tu ako tam sa máme že vyzuť? No nie, ale ty chceš mať tenisko, pysa? Hej. Tam je nejaký chodník určite, ja sa nechcem teraz vyzúvať. Aký chceš chodník na pysa štepáš? Tak mi to podor. Jasne. Nie na mňa. Ale niekto vidí celý svet proste. Ešte, že to nie je cítiť. No, ja je bosa, hej? Neviem. Tá bez kameru, nie?
Nie, není to cítiť, musím tak povedať. A kam ideš? Kam tam ideš? Ale teba nech je vidno, ako ideš k tej žaburine. Ja idem prvýkrát po piesočnatej pláži. Na to ti to ide celkom dobre. Ešte som sa nezaborila. Ale točíš? Točíš Paľa? Paľo, za kýu? Ja neviem, lebo display mi zdochlo. Áááá, pozri! Som princezna Arabela. Tak sme sem dobehli. A tu je veľa mušlí. Takto voľne pohodených po zemi. A ideme sa pozrieť do vody. Hlasíme sa zo San Marína. Paľo, povedz niečo. To bolo za všetky oné slova. Seru, Janku! Ty tu prišiel. To nič, to sa stáva. Hej, Paľo. Mor. Človek vidie hore, že by niečo videl, a ono je tu zase len múr. Je hrozné. Kokos. Ja vypínam. Jaké mega loď. More. Zatočte vpravo. Korzika Shuttle, no to je presne toto naše, ty kokos. Pozdravte. Zdravíme. Ešte z talianskej témy. Áno, z Livorna momentálne sledujeme loď. Takú menšiu. Ako ide vykladať ľudí a auta. Však hľadáme, koľko je tam ľudí. Jeden, dva, štyri. Asi to chvíľku potrvá. A túto loďou nepôjdeme, lebo to je iná spoločnosť. Keď pozrám na teda, tak by to neprídeš. Teraz toto spadne dole asi, ako buchnem do tej... Toto tam trestne, toto spadne. Voda sa vyleje, ľudia vypadnú. Tam je hore to ten zelenou, máme tam z vysielačku šofovi hovorí, že by som si kedy dosť. Vidíš, tam narovuje. Cúvaj. Z vysielačku. Avuj! Ideme na loď.
na loď, normálne, sa bojím. Čo sa tam vykecávaš, padaj dnu. Tak rád, že už dochádza miesto. Ideme aj na štartovú rampu. Slávnostný štart? Hore, my ideme hore. Čaž, jasne, nie? Elit? Budeme dole kopcom stať. Ďakujem, čakaj, my ideme hore. No, neviem, či chcem stať takto dole kopcom. Nie, to sa ešte bude prvnú. Ešte sa to posúva kus. A povedia nám teraz dobre a nechajte nám tu kľúče. Počkaj, stoj, lebo tam tých šoruje. Ešte opačne. Spojky to smrdia. Hej. Ako ja sa nečudujem. Na Sardini. Toľko svetla! Wow! Čo to tu je? Vtáky nám tu lietajú. Dobré ránko, hlásime sa zo Shakedownu na Rally Italia Sardegna. Chlapci nám zakývu, niektorí sa schovajú. Tak to nejako to tu vyzerá. Prvá zákruta po štarte. Dobre, ja idem po druhý na pevnenčnú, idem po tu ísť slonce. Bende po druhej strane. Takže takáto zákruta nás čaká. Hlásime sa z Itiri Areny. Kde sme trošku linko, malinko na čierno. Kde pýtali vstupné 20 eur, tak sme to tu trošku obišli a čakáme, kto nás kedy vyhodí.
Ale keďže väčšina ľudí tu má pásky na rukách, tak možno už zarobili dosť a možno nás nebudú chcieť vyhodiť. Uvidíme. Tak teraz hovoríme my. Ešte furt je tie riada. Ešte furt je teplo. Ešte furt nešlo žiadne auto. A ešte furt nás nevyhodili. A stále nemáme pásky. A už máme na hubok, už máme od Gazo Racing aj zastavu veľkú. Áno. To sa tak robí bez stupenky. Ty sa mám najlepšie. Akože ešte 20 minút, tak možno nás ešte niekto vyhodí, ale nie. Mali by to dosť náročné tu pomedzi tých ľudí. Stavku, ak nás nikto nevyhodí, tak sa nič nestalo. A keď nás niekto vyhodí, tak sa tiež nič nestalo. Ale celkom sa to naplnilo. A majú tu veľa týchto IE-pov. Sme zistili. A veľa aj týchto Nissanov, ktoré sú akože nulky. No toto bola aj S1, ale inak aj nulky sú tieto Nissany. Aj Panda tu jedna chodí. A ešte tam sú vlajky, čiže tam je jedna česká vlajka. A niekde dole bola, a tam je druhá. Tu pri nás zmizla jedna česká. No a potom sme tu my. Tam je ešte jedna. To sú vlastne oni, to sa asi premiestnili. No a my sme našu zbalili, lebo už... Nechceme pútať pozornosť. Nechceme veľmi pútať pozornosť, hej. Došli som tu jediná blondina. Že tam je presne oproti slniečko. Ale sme zvonku. Tak aby sme videli nafotiť príchod. A videli len odchod. A neboli ukameňovaní ako tamtí tam blázni, ktoré stoja dole pri bufetoch. A tie vrtuľky v pozadí sú super. Nachádzame sa na rýchlostnej skúške. Netuším, ako sa volá.
ale je to 10.13. Koiluna Lele. Na takomto okruhu, ktorý je súčasťou rýchlostnej skúšky, je to autokrosová trať. A je tu také celkom milé pohostenie domácich, alebo niekoho, kto to tu má na starosti. Opeká sa tu prasiatko, rozdáva sa tu takéto niečo s prošutom, pivko a tak ďalej. Zatiaľ za nič nepýtali peniaze. Možno budú pýtať na konci, keď budeme odchádzať. È caldo, se gli mette la mano la brucia. Ah, no, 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 in inglese scusa in inglese proprio e beh e piatto prendono due piatti per la prima gara no te dos te dos te dos si mamma sopra due tanier no jasne cioè ja ti to zjem e che me dostali jedno musiał by sa nam nejaký chlebík alebo niečo také. Nevidím ani príbor. Super. Ono je to dobré. Zaujímavé. Jeden príbor má mama ja. Dobre, dobre, zoberaj si jeden. L'amico Giancosimo. Tak no. V minulej aréne sme boli zadarmo, a tejto sme zadarmo ešte sa aj najeme. No, tejto sme zadarmo ešte sa aj najeme. Ja síce vôbec nie som hladná, ale asi do toho ďobnem trošku. Oči jedia. Momentálne sa nachádzame v San Teodore na nejakej pláži. Nikto sa nekúpe, takže aj tu bude studená voda. Mám taký blbý pocit. Ale ideme to vyskúšať. Prečo teta není holá? No a tu sa koná Rally Race Sardegna, kde štartuje náš Jan Zaťko, ktorého chceme ísť pozdraviť a zoznámiť sa a pozrieť, lebo nás očakáva, takže sa tešíme. Na parkovisku. Medzi dvoma Talianmi, takže ale úplne normálne. Bolo to lepšie miesto ako tam mŕtve kravy na štarte rýchlostnej skúšky Rally Race Sardegna, tak sme zvolili radšej parkovisko. Hurá, hurá, sme tu. Chystáme sa do našej loďky. Ideme domov.
Dobré ráno z Livorna. Dobré ránko. Dobré ráno. Ideme cúvať. Dávame airco na lodi. Hej. A ideme cúvať k nášmu prístavu. Takže nás čaká už iba nejakých 15 hodín v aute. Co by tu, a sme doma. Inak je tu pekne. Svieti slnko. More je pokojné. Je 21.20, pondelok a my sa blížime domov. Na Slovensku! Cesta nám trvala tentokrát iba 14 hodín, pričom tá cesta tam trvala 17, takže áno, a teraz sme sa striedali dvaja, takže bolo to úplne super. Ale bolo to nevyhnutné. Máš tričko? Rozsvieci. Nevidno. Dôkaz ako telo. Telo ako dôkaz. Ahoj. Telo ako dôkaz. Doma! Slovensko! Bože, po koľkých 9 dňoch? Nie, až 9 dňoch. 9, ne? Iba po 8. Iba po 8. 7 plus nedeľa. Bolo super, ale tešíme sa domov. Je to tak. A keď to máme porovnať s minuloročným Nemeckom, tak sa to porovnať nedá. Nedá sa to. No, máme také videjko asi o týždeň, keď všetky tie emócie upadnú. A hlavne nabereme trošku energie. No aj z toho Nemecka sme prišli tak vyštevení, že... A potom sme začali zbierať tie zážitky a spomienky a toho bolo veľa a veľa a veľa. A teraz sa nám zdá, že toho možno až tak veľa nebolo, ale ono sa to pozbiera a je toho fakt veľa. A bude veľa fotiek a veľa videí a všetkého a tešíme sa domov. A ja fotky